Určite som robil a robím všetko do budúcna preto, aby aj v sále Národnej rady bola slušnosť, neboli urážané národy, na čo by som chcel vyzvať. A keď teda hovoríme o chybe na števe Ruska, musím povedať ešte raz pán Šebej, že aj predseda Knesetu, pán Edelštán Júri, navštívil Rusko, snaží sa viesť dialog. Ja som predčerom s ním mal telefonický rozhovor, takisto ma utvrdilo v tom, že moje konania sú správne, máme vysokokorektný priateľský vzťah. Snažím sa takistý dialog viesť s Nemcami, takisto sa snažím komunikovať so zástupcami Spojených štátov amerických, ale jedna vec je pre mňa najdôležitejšia, to je hrdosť nášho štátu, národu, ktorí tu žijú. A ja som dnes zaznel aj z úst opozície aj niektoré uznania, lebo v rámci koalícii mi je zbytočne ďakovať a ja naozaj som rád, že sa teda v koalícii nenašla výhrada k môjmu konaniu, ale zaznel som aj čiastkové uznanie niečoho, čo sme spolu zažili. Pán Juro Drobár, sebo sa teraz asi aj už budem učiť v Arménsku a videl si, že tie rokovania boli takisto na veľa veciach ťažké a ja si ctím, keď viete uznať aj, že sa niečo podarí. Podarilo sa aj to SK Press a takisto aj s vami, pán Šimon, že tieto veci chcem ubezpečiť, že nie sú osobné a chcel som, aby sme v týchto debatách pokročili. Poviem na záver, že ani jednu vetu vo svojom prejave a prešiel som si ho ešte raz, by som nevedel povedať inak a nezmenil. Keďže som tú príležitosť dostal, ak som sa v niektorých veciach vyjadril nedostatočne, budem sa snažiť v budúcnosti jasne pomenovávať veci, ak vám chýbali stanoviska k 68. a ďalším udalostiam. Ale chcel by som povedať jednu vec, že len takýto pozitívny, slušný dialog je cestou k vývoju spoločnosti a k veciam. Život naozaj nie je černobielý. A keď si pozriete, ešte raz sa vrátim k Ruskej federácii, k jej rozlohe, k dôležitosti stability, takisto boli predsa aj niektoré spochybňovania pri sčítavaní hlasov v rôznych vyspelých demokraciách. Ja by som tu mohol pomenovať, v Rakúsku sa museli zrušiť voľby pre zlé sčítavania hlasov. Takisto boli problémy s nejakými technickými vecami aj Spojených štátov. To sa deje v každom štáte. A otázka je, že by som nepoužíval expresívne výrazy toho, že kto, koho, ako, nechcem to ani dozobrať, teda pripravuje o život, aby som to slovo nepoužil. Ale v rôznych štátoch sú rôzne procesy. Musíme mať na pamäti jednu vec, že vychádzame z určitého nášho geopolitického položenia, ktoré je nemenné, vychádzame z nejakej našej histórie. Ja chápem aj vašu obavu z nejakého obdobia vládnutia jednej strany, chápem aj traumu rôznych ľudí z rôznych období. Možno, že už viac vnímame ten 68., lebo naši starí rodičia, ktorí zažili vojnu, už tu nie sú. Už to posolstvo chýba medzi ľuďmi. Vo veľa veciach sa zmenil systém žitia spoločnosti. Ja tu nechcem viacej filozofovať, ale chcem vás ubezpečiť, že na každej zahraničnej pracovnej ceste som predseda Národnej rady, nie predseda strany, že sa snažím viesť dialog aj s ministerstvom zahraničných vecí, aj s osobnostiami, ako je pán Šebej. Prijímam výhrady, som pripravený, v niektorých veciach sa poučí, ale vyhlasujem, že vo vzťahu k Ruskej federácii som urobil maximum a urobím maximum pre to, aby nám ten vlak spolupráce neušiel, pretože ešte raz chcem zdôrazniť, máme tam dvere otvorené vo veľa veciach nás predbiehajú naši susedia, členovia Európskej únie. Ja som včera mal dialog s najväčšími zamestnávateľmi na Slovensku, ktorí takisto ocenili tento krok, pretože majú spätné väzby už teraz na bežných. Viete, úloha nás politikov je asi zlepšovať vzťahy a viesť dialog. Obchodníkov je úloha obchodovať. Ale viete veľmi dobre, že v Rusku sú obchody založené na osobných kontaktoch. Na tých osobných kontaktoch mi včera niekoľko vplyvných slovenských podnikateľov povedalo, že ďakujú za otvorenie dvere, pretože každý a väčšina tých rozhovorov začínal týmito vystúpeniami, pretože dva dni ruské médiá rozprávali o Slovensku. Takže na záver by som chcel povedať, že strašne vám ďakujem, prajem vám, vašim rodinám šťastné a veselé Vianoce, všetko dobré do nového roka úprimne. A pokiaľ budeme takúto úroveň dialogu držať aj v rokovacej sále v rámci opozície, koalície a iných názorov, tak sa tá spoločnosť posunie a verím, že každý k tomu prispieme. Ja naozaj ďakujem. Ďakujem, pán predseda.